Tak, do tých veľkých sa zmestia rezne a tie malé budú na chlebíčky. Áno, moja kolekcia kabeliek pre značku Wush je vonku. A že si o tom nepočuli? Pravda. Túto spoluprácu sme totiž držali v tajnosti viac ako rok. Prečo? No aby niektorí z vás nemali keci, že sa znova púšťam do vecí, o ktorých nič neviem. Našťastie sú tu aj tí, ktorí vedia, že Berky sa venoval móde celý svoj Redmaster šéfovský život. Preto mi ponuka od značky Wush urobila neskutočnú radosť. A touto cestou ďakujem celému tímu, že ste sa rozhodli pre moju maličkosť. Proces to bol náročný. Niekoľko mesiacov som doma navrhoval, skúšal a šil makety, z ktorých nakoniec vzýšli tieto finálne kúsky. Tie sme pred pár dňami konečne mohli nafotiť. A ako inak? U nás za domom na dedine. A ako inak v mojich modeloch, ktoré som ešte stihol spíchnuť, zatiaľ čo som pre vás točil tie vaše guláše a knedlíky. Ach, musím povedať, že ma to neskutočne bavilo. A o to viac sa teším na vaše ohlasy, pretože za mňa sú tie kabelky proste top. Takže baby, ešte raz a naposledy. Veľká narezne, malá na klebičky. Čau.